Čau ľudí. Čaute ľudia, vítam vás v novom videu z Brawl Stars. Ako vidíte, som tu so Simonom. Čau Simon, pozdrav. Čaute. Tak, to je on. Poďme si zahrať, tu je ten účet môj nový. No, nie ten, na ktorom som natáčal minule, ale takže ten mám tu dva gadžety, mám tu krova, mám tam takto nejaké postavy. Simon má Bibi, dneska mu padla, tak poďme dať jedno duo showdown. Super. Bože, to jak dlho som načítava, sme doma. Tak. To nie je normálne, toľko dlho som načítava, ty kokos. Bože. Nako sandwich. A tento vysmiatý tu so mnou natáča. Vysmiatý čourák. No. Pomaly. Som ho spomaloval. Oh my god. Prepáčte ľudia, že som nevidel toho videa, ale nemôžem. Poď. Nevidel toho video, to je Simon Molnár, ktorý mi volal cez video. Lebo som lenivý, tak ďalej. Lebo je lenivý a tak ďalej, vidíte. Bang. OK, berem. Šup. Poriadnu tam strelím. Naparmo. Šup, poriadne tam dávam. Paráda, pošlom som nejakého smalíka. OK, tak asi tohto. Uvidím. Jackie. Podľa mňa je Crow najsilnejšia postava série. Áno, ale ona polazí každý. No, hej, to ako všetci si myslia, že je silný a pritom je to leňoch. Tak som zhodol. Ona sem tu, ty no... Bibi nie je moc silná. Tak áno. Ahojte. Ahojte. Poviete, jak si skočil a zabili ťa predtým. Simon tu niečo šepká, vidíte? Určite ste ho počuli. Mám dobré nahrávanie. Pum. Gabo na mňa skočil na tých ľudí a on mu... No, raz som skočil, keď sme hrali ešte proti sebe, friendly game, tak vtedy, že tam jeden Simona zabil ešte dávno, veľmi. A tak. Potom... Nie! Aspoň 0. To sa len zdá dobre, len nejaký zvuk som tu počul. Halo, 7 mierov. Ale ja si až niekoho iného dám. Dám si pokol, lebo to je lepšie. Potom ťa oživiť, alebo nechcem, aby si bol zomrel. Ja tam primáňa. No primáňa. To ja si dám, počkej, dám si pavrapy na túto Penny. Penina. Ešte zas Penny. No dobre. Tada excelent. Kde to je? Správta si daj, správta. Nejni. OK, máš dobrý skin, kámo. Dobre sa smejeme. Padol mi prevčerom. Predvčerom mu nepadol. Dobre, poďme hrať. Viete, radšej mu dajte dislajky a tak. A nie, handoval som vás. Samé lajky tam hačte, počujete ľudia? Ľudia, ak mi dáte 30 odberov, tak tam dám svoju tvár do toho okna, aby ste ma videli. Ale ak bohužiaľ 30 odberov nebude, tam máte smolu. Gabo sa odhalí až vtedy, keď budeme mať 30 odberov. Áno. Chcel som 20, ale dal som radšej 30. A možno niektorí ho poznajú, ale niektorí nie. No, hej. Niektorí. Aj Simon sleduje môj kanál však. A fakt dobre točí videa. Dajte mu odber. Na tom prvom videu mám 56 zhliadnutí, myslím. Ak mi nejaké... A 15 lajkov. Hej. Ľudia sú hlúpi, že mi nedávajú lajky. A nie sú. Sú dobré. Som lepšie na sebe. Poď. Poď na neho. Senďák, no čo chceš? Aj náš Gabo vie hrať s Primom najlepšie. Aj so všetkými. Aj so všetkými, ale hlavne vie hrať so Primom, ale vie aj hrať s tým Crowom. To je najlepšie. Easy.
20 Ja som neural nič. Easy. na jednu ranu. Počkaj, budeme mať najviac, nechajú, prosím. A my budeme zabíjať stále robotov, aby sme mali strašne veľa. No, Gabo, poďme pomôcť s touto. S týmto. Ajaj, bože, v kuchni rozmačkáme ho. Ten taký, to je taký. Počkaj, Pomôcť, aby sa- nechaj ich, nech máme 30. No, prehláme to, potom tu aj na to bude. Nie, ja si chcem odfotiť, koľko máme toho. Ale sa nás úplne bojí, alebo keď až bude zóna, keď až bude malá Ne, zóna. Gabo. Nedovolím. Tak dobre, nebudem s tebou natáčať. Dobre, tak Gabo. Môžete. Dobre, ešte nejaký bod, nechaj ho chudáčkov. Dáme 40 powerov rekord. Áno. Nezabíjaj. Oni sa snažia, ale oni nám neuberú ani nič. No poď, robot. Nerob. Dobre, dajte mu dislajky. Nepočúvaj. Ale Gabo, ja som sa vynul. No dobre, dajte lajky. Ja som sa proste vynul, aby sme potom prehráme a potom čo je. A čo by sme prehrali, že zóna by ich zabila. Píšem Gabo niečo. Pozriem si. Čo mi píše? Dobre, ospravedlňuje sa mi, dobre, poď. Nerob to. Jo, počkej, ja idem. Dám si... Ináč, bolom sa mi na mňa zera dobre, ale ja si tam... Gabo, vieš čo? Nani. Lebo Gabo furt mi hovorí, že na niečo daj si krova. Ok, tak ja si berem kromu, mám strašne zbrznuté prsty. Ja aj neviem dobre. Ready, pedy, medy. Ready. Ready, pedy, medy. Ok. Bože, tak dlho som načítala. No už to je. Dobre. Zober tento power. Tak som zapískal. Tohto rozhitujem. Ako ten krov je dobrý. Leon na mňa nemá šancu. Gabo, máš Instagram? Instagram nemám, prepáčte ľudia. Ale keď budem mať, keď založí, tak... No, ale rodičia Nie, na to radšej keď bude o tohoto videa 30 lajkov, ty si na to 40 Nie, keď bude 50 lajkov. 50 lajkov na tomto videu, tak vtedy si založím. Na tomto jednom videu, čo točím. A možno tam budete aj vidieť na tvári. Áno. Už v ďalšom videu, ak bude teda tých 30 odberov, ale ak ma ani 30 ľudí nesleduje, takže tak. Bod ide na nás, dobre robí, je to správny chlapec, alebo neviem, či to není dievča. Ten Leon nám ukradol pavráče. Poď sem, zabijem mu. Poď sem ty jeden. Pekne. Kamo je po ňom, Dobrá ale hra, aj dobrá po hra, mne je po dobrá ňom. hra, Nie výborná. je to dobrá hra, som len piatý. Ja viem. Nevie tento hrať, Simon. Viem. Nevie. Tak dobre, tak ja dám si inakšie. Ja, čo sa mi to spravilo? Niečo, ale nevadí, nevadí. Dám si. A keď dáte ten 30 lajkov, teda 50 lajkov, tak tedy si natočí Instagram a dajte mu... Nie. Áno, keď bude 50. Áno, a tedy mu dáte follow na ten Áno. Instagram. Lebo fakt bude sa snažiť a... Dobre, ideme ready. Ready. Prečo má ten... Lebo som chcel Penny si dať. To je slabá. Však ja viem, a ty sa tešil, keď ti padla, ja neviem čo. Tá Penny, no tak... Aj Bibi sa tešila, ale ako to Bibi nie. akože je silnejšia než... Není. Ale je silnejšia než... Není. Počkej, je silnejšia než táto, že? Není. Není? Bibi je úplne do blízka, táto je aspoň do diaľky trocha. Mám bravlerov a zdrhaj. Vidím, že to je do diaľky. Zdrhaj. 6, Gabo, nebudem sa 5, 4, 3, 2, 1, 0, Gabo, zabij, spawner. prosím ťa. Pim, pirim, pim, kanoníček. Kanon. Ty máš 3. Čo? Gabo, doplň si, máš power up? Nemám.
Dobre, ty kozy, ja tam jak ich hemžím. No, poď sem, ty jeden. Poď tu aj má- tohto. A ja chcem tohto hemžiť. Nie, oni ma zhemžia. Neboj sa, jej dám. No, poď, zhemžiu. Čo mu robíš? Čo mu robíš? Čo mu robíš? Ty chod sejť. Zlá hra. Je tam. A zdrhni. Nechoď preto. A strieľaj po nej. Nie, ultinu som myslel. Ale daj jej. Neber pavry, až keď sa spavnem. Ty si fakt dobrý. Gabo, sorry, ale musím na chvíľku páviť. Fakt si dobrý. Vyhráme to, Gabo. Strašne. No, som zvedavý. Čo mu robíte, Ježiš? Vy debili. Okej. Nepačte. No to. Okej, než som šepkal. Súkromnú vec. Strašne to dobre vyhrávame. Strašne, ale... Gabo z koles. Dobre. Som to naschvál tam išiel do tej pary. A máme 7. Zase toto sa mi čo stáva? Nechápem. 2, 3, ešte jeden. Nás ten najhoršiu postavu na svete. No, tak dobre ľudia. Dáme si sol, posledný. Teraz idem sať jedno solíčko. Solo, ideme hrať jedno proti sebe, tak som to myslel. Infinite. A viete, koho si ja idem dať. Natáčaš. Áno, natáčam. Pýta sa, či ešte natáčam, ale asi hej. Počkať, áno, natáčam. Za chvíľu to pôjde na YouTube, takže ľudia, môžete to vidieť. Až nakoniec budeme. A vy to asi až... Budeme spolu a teraz až nakoniec, áno? pozeráte. Čau. Až nakoniec budeme, áno? Nechaj ma. Dobre, až nakoniec, áno? Dobre, na konci si ťa vychutnám. Aj, ja teba, neboj sa. Ronina korova nemá šancu. Aj To si len tak nemyslí, aj Gabo. keby zubami, nechtami. Nič. Tak nič. Pozri, Ebit. Ani Ebit na ňo nemá šancu. To téma. Gabo, kde si? Tu som, Ebit. Kúkni, ak zabijem Ebita. Nevidím ťa. Tam si? Počkaj, zabijem. Simon, nechaj ma. Ja sa nechal, neboj sa. Pozeraj si súboj medzi Krovom a Ebitom. To je jasné. Tak toto dobre dopadlo. Easy win. Ešte raz. Kto vyhral? Ty. A Yes! poď, ale prvýkrát. Prvýkrát. A mňa zabil Ebit. Lebo on má 7 pavrov, vieš. Tak není sa čo čudovať. Tak to nie je zase to mať, ale ja som zabil, takže. Gabo, mám tu botre. Mám tu botra 3. Gabo, idem preč. Do paroma. Bea. Defet. No vidíte, tak aspoň sa pozerajte, ak to ja vyhrám. Ale celkom dobre. Ja idem spektadovať. Dobre, tak mám spectatuj. Už mám jedného spektátora, ako to vidím. Nejny. Dobre, tak som skončil. Nechci končil už. Dobre, Ja ťa vidím. tak Ja ťa čaute ľudia. Budem sa Čaute, tešiť o ďalšieho videa. Čau. Tak sa majte a čau. Dneska Čau. sme nič neotvárali, nič nerobili také, iba sme hrali so Simonom Molnárov. Kojím sa na jeho kanál. Tak sa majte a čau.